Vo viac než 30 mestách na Slovensku sa zajtra bude konať protest Postavme sa za slušné Slovensko. Vznikol ako aj tie pred ním, ako reakcia na vraždu novinára Jána Kuciaka. Organizátori v tomto prípade požadujú odstúpenie premiéra Roberta Fica, ministra vnútra Roberta Kaliňáka, ako aj dôkladné a nezávislé vyšetrenie vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej za spoluúčasti medzinárodných vyšetrovateľov. Pochod sa začne pri štátnej vedeckej knižnici a zakončí sa pri pódiu na Dolnej bráne, kde sa prihovoria k všetkým zúčastneným rečníci. Medzi nimi bude slovenský básnik Daniel Pastýrčák alebo za Košice pedagogička a spisovateľka Juliana Sokolová. Pochod organizujú bežní ľudia a nie iniciatívou žiadnej politickej strany. My chceme organizovať úplne apolitický pochod. Považujeme to za veľmi dôležité, lebo občan stratil dôveru nielen tú vládnúcu stranu, ale aj v ostatné. A máme za veľmi dôležité, že je tu iniciatíva, ktorá je čisto občianska. Na rozdiel od posledného pietného pochodu bude mať ten zajtrajší protestný charakter. Na udalosť na sociálnej sieti, ktorú vytvorili štyria mladí nezávislí ľudia, reagovalo ešte po obede viac než 2000 občanov. Občan musí byť počutý a občan musí povedať, že sa mu niečo nepáči, keď sa niečo deje. Čiže preto vidím obrovský význam aj v protestoch, aj v pochodoch. Vieme, že Slováci sú apatickí, lebo tých protestov už zopár bolo a nič sa nezmenilo. Avšak dneska naozaj cítiť vo vzduši úplne inú atmosféru, oveľa väčšiu angažovanosť a preto veríme, že tieto protesty naozaj niečo zmenia. Tragédia a v novodobej histórii sa to nestalo, tak treba to nejak riešiť proste. A nejaké tie výhovorky politikov, že môže za to niekto iný, tak to je nezmysel. Sú viac než žiadané. Prečo? A pretože sa niečo v tejto krajine musí zmeniť. Ukázať politikom, že nám mladým to tiež nie je ľahostajným, ani tým všetkým občanom, ktorí na pochod pravda, že prídu. Organizátori sú pripravení pre prípad potreby zorganizovať aj ďalšie pochody. Zajtrajší pochod začne zajtra o 17. hodine pred budovou štátnej vedeckej knižnice na Hlavnej ulici. Živý prenos pochodu si môžete pozrieť aj na našej televízii či na Facebooku. Dávid Novotný, Televízia Košice dnes.